Masáž hlavy a masáž aponeurózy má množstvo výhod nielen pre zdravie a krásu našej pleti, ale vplýva aj na kvalitu a krásu našich vlasov. A prečo masáž aponeurózy je taká dôležitá? Aponeuróza je vlastne časť frontálneho temenného svalu, ktorá pokrýva celú klenbu našej lebky. Tiahne sa od obočia vpredu až vzadu po temenú kosť. A my ako starneme, tak tkaniva tej aponeurózy začínajú zrastať s pokožkou hlavy. Ja vám to ukážem na takomto príklade a robí sa potom to, že sa nám vytvárajú takéto hlboké vrásky. Padá nám obočie a celkové tá pleť je taká mdlá, bez života. Takže keď nebudete mať čas cvičiť a spraviť si takú kompletnú masáž, určite odporúčam zaraďovať túto masáž pred spaním. Zaberie vám to pár minút času a ak budete praktizovať pravidelne, prinesie vám množstvo výhod. Takže začneme. Celé dlane sa zaboria do vlasovej časti a pätkami nad ušami v tej spánkovej oblasti začnem masírovať cikcakovitým pohybom. Je to taký silný masážny pohyb, nie ľahký. Posúvam sa smerom nahor. Takže veľmi dôležitý pohyb, ktorým začínam. Zaborím a pätkami ideme. Čím pomalšie, tým lepšie. Cikcakovitý pohyb. A idem smerom nahor. Uvoľňujem to napätie. Pokiaľ ma pustí. A ešte jeden. Uvoľňujem krásne, idem nahor, ešte vydržím. Výborne. Teraz začneme celými dlaňami. Používajte všetky brúška. Začnem vzadu. A celými brúškami, celými prstami masírujem. Pomaličky sa posúvam nahor. Prechádzam na spánkovú časť, nad ušami premasírujem a idem až na vrch. A tu všetko krásne. Celý stred, celý vrch, vzadu temeno hlavy a krásne všetko premasírujem. Ešte jedenkrát, takže zozadu. Oprite sa tými brúškami a intenzívne. Najskôr som vzadu. Prechádzam na bočnú časť. Krásne celé temeno nezabudnite. Celú plochu, pokiaľ sa dá. Tu už cítim také zimomriavky. Takže tu už zlepšujeme kvalitu vlasov, hustotu vlasov. Sme takéto krásne víly. Úžasné. Výborne. A teraz ideme na masáž aponeurózy. Takže začneme. Znovu sa zaborím celými dlaňami. Zoberiem si také ako keby dva vrkoče, ale pozor. Nie, aby som prichytila na vrchu, ale idem skoro k vlasovej časti, zoberiem tie korienky a ideme smerom nahor a do boku. A teraz si všímajte. Keď tá aponeuróza je voľná, priechodzia, bez adézií, rôznych zrastov, tak takto krásne sa pohybuje. Vidíte? Takže premasírujem, posuniem sa kúsok dozadu, znovu pri korienkoch, pomaličky, dohora dozadu. Krásne všetko musí byť takéto pohyblivé. Pokiaľ nie je, nevadí. Dopracujeme sa k tomu, treba len pomaličky uvoľňovať, ako keď sa ťaháte dohora dozadu a znovu idem vyššie. Tu prichytím a znovu. Má to súvis, keď si všímate, tá masáž práve s padajúcim obočím, s vrástkami. Čiže vy v podstate takouto masážou aj omladzujete čelo, očné okolie. Tak, ideme. Teraz tu vzadu na temeno. A znovu krásne všetko premasilujem. Dôležité je, aby ste
premasírovali celú časť hlavy, od čelovej časti cez spánkovú, vzadu až po zátylok. Všetko krásne rozmasírujem. Tak. Takže keď je to zlepené, robia sa vrásky. Keď je to uvoľnené, je to také všetko pekné, bez záhybov. Znovu. Odlepujem, uvoľňujem. Takže takto krásne si prejdete celú hlavu a každý večer budete už vidieť po mesiaci rozdiel. A ja to ešte na záver završím masážnou kefou, ktorá má takéto kovové hrebenie, ktorá masíruje aj meridiány. Je tam pekne taká rúčka a ideme pekne. Začíname znovu v spánkovej časti a premasírujem najskôr túto oblasť. Kľudne môžete aj viackrát. Je to také intenzívne. Prejdeme celú plochu, ako keď sa češete a tu hore pekne všetko premasírujem. Stimulujeme, má to vplyv na kvalitu vlasov, na hustotu. Dôležité je v tej spánkovej oblasti takisto premasírovať. Dozadu môžeme ísť, ako keď sa češem. Tak, zo spodku. Ja zvyknem robiť aj tak, že si prichytím, zdvihnem vlasy a tu nad krkom, ako rastú tie maličké vlásky, tam sú dôležité aj akupresúrne body. Všetko pouvoľňujem. Ešte raz všetko prejdem. A máme. Takže máme masáž, ktorá má zdravotné, ale aj estetické benefity. Nie len pre našu pleť, ale aj pre krásu našich vlasov. Takže určite vyskúšajte. No a ja sa budem tešiť na vašu spätnú väzbu. Ďakujem.